Obdobie Vianoc je príznačné zvýšeným počtom charitatívnych aktivít, do ktorých sa už niekoľko rokov zapájajú i technické služby mesta Levoča. Tento rok je však z viacerých pohľadov špecifický. Našou snahou bolo aj tento rok v roku 2020 spraviť akciu, ktorú sme robili minulého roku, a to bol swap hračiek. Na základe toho, že tá situácia naozaj nie je dobrá, nie sú povolené tie hromadné podujatia, vianočné trhy nebudú, kde tento swap bol súčasťou vianočných trhov, tak sme hľadali možnosti, akým iným spôsobom sa zapojiť do nejakej akcie a pomôcť, a našli sme možnosť jednej akcie, ktorá je, má názov, že koľko lásky sa zmestí do jednej krabice, a zaregistrovali sme sa tam. Ako vhodný sa ukázal celoslovenský projekt Koľko lásky sa zmestí do jednej krabice od Stopánok. A to aj napriek tomu, že nie celkom korešponduje s filozofiou tejto mestskej príspevkovej organizácie. Aktivita swap hračiek je bližšie aktivite technických služieb, nakoľko swap je zameraný na recykláciu hračiek. Táto aktivita, koľko lásky sa zmestí do krabice od Topánok, je iný typ aktivity, čiže nechceli sme robiť vlastnú konkurenčnú podobnú akciu a zaregistrovali sme sa v tejto. Technické služby boli jediným odberným miestom v Levoči, ktoré malo v tomto národnom projekte oficiálnu registráciu. Sme jediné zberné miesto na území mesta Levoča, ktoré sa zapojilo do tohto projektu, a zberáme krabičky od všetkých dobrých ľudí, ktorí chcú obdariť týchto starších ľudí alebo seniorov, a my to budeme potom distribuovať. Podstatou celej akcie bolo vyzbierať na tento účel upravené krabice od Topánok, naplnené obsahom vhodným ako darček pod vianočný stromček. Odporúča sa nejaké niečo teplé, čaj, káva, nejaká sladkosť, niečo slané, nejaký hrnček, niečo pre potešenie, kniha, križovky, farbičky, maľovanky. Napríklad nejaké mydielka, nejaké sprchové gély a tak ďalej. Niečo slané, niečo sladké, nejaké cukrovinky podonášali. Takže, a pripojili sme vlastne ešte nejaké také naše pozdravy, ktoré deti svojou prácou vytvárali. Spektrum tých, čo sa do projektu zapojili a svoje vianočné krabice ponúkli, či dokonca aj priniesli na technické služby, bolo rôznorodé. Zapájajú sa bežní ľudia, zapájajú sa starší ľudia, zapájajú sa školy. Niektorí dokonca priniesli aj dvakrát, a boli aj takí hromadní darcovia tu na ústav na výkon väzby v Levoči, ktorý máme. Tí sa zapojili a priniesli 18 krabičiek. Má základná škola v Kľčove 63 krabičiek, ktoré sme si boli vyzdvihnúť, a dnes by sme mali vyzdvihnúť krabičky v materskej škole na ulici Gašpara Hajna. Veľmi nás zaujal názov a táto celoslovenská akcia, do ktorej sa zapojili aj rodičia, a v spolupráci s nimi sme pripravili tieto krásne krabice od Topánok, ktoré sme buď to rodičia balili, alebo teda my v triede pani učiteľky spoločne s deťmi. Týmto sa chcem veľmi pekne naozaj poďakovať všetkým rodičom a všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí sa do toho zapojili a takto vlastne prispejú k skrášleniu a k takej radosti aj pre tých našich starkých. Veľkým otáznikom, a to nielen pre lokálnych organizátorov, bolo, koľko subjektov sa do tejto vianočnej, tak povediac, beneficie zapojí. Realita však prečila všetky očakávania. Dúfali sme, že budeme mať minimálne 27 krabičiek, tam sme začali pre Dom opatrovateľskej služby v Levoči, ktorý patrí priamo pod mesto, ale samých nás tu všetkých prekvapila aktivita tých darcov a to, ako sa zapojili. Možno aj na to má vplyv tá korona, že veľa tých spoločenských aktivít sa zrušilo, čiže veľa ľudí vidí možnosť takto sa zapojiť. Pripojili sme klientov z humanitáru, čiže dúfali sme, že budeme mať so šťastím nejakých 100 krabičiek, a momentálne sme na čísle nejakých 180, a ešte veľmi veľa ľudí plánuje priniesť krabičky dnes, keď dnes je posledný deň, kedy to môžu odovzdať. Krabičky donesené na technické služby poputujú nielen k seniorom či osamelým ľuďom v Levoči, ale pri nadbytku aj mimo nášho mesta. Že sú nejaké zariadenia, ktoré nemali priamo svoje zberné miesto, ktoré by zbieralo pre ne, ako my pre tieto levocké zariadenia. Sú zaregistrované na tzv. Čakačke, napríklad Domov dôchodcov Senires v Poprade. Už máme potvrdené, že ich klientov pokryjeme my. Je škoda, že nebudeme môcť tie krabičky odovzdať tým seniorom osobne, čiže už nebude tá spätná väzba taká, ako by reálne počas tejto aktivity bola.
ale verím, že tá radosť tam po tých seniorov určite bude. Vianočné darčeky v nasledujúcich dňoch porozvážajú pracovníci technických služieb do jednotlivých zariadení, no odovzdané klientom budú až po 14-dňovej karanténe presne na Štedrý deň. A veríme, že obdarovaným urobia nielen radosť, ale prinesú i pocit jednoduchého ľudského šťastia už len tým, že aj na nich niekto myslí.